Takže sme opäť tu, pán Putík. A vidíme, že kapustička sa vám krásne dusí. Kapustičku vytišíme, lebo budem to tak nezrieť. Áno. Asi tak. V pohode, idem si, že to ja to všetko tak nezdusí. A teraz? Teraz ideme do kuchaničky. Áno. Zabereme si hnedé mesko. Zabereme si hnedé mesko. A myslím, že s týmto hnedé meskom asi nebudeme veľa roboty. Také výhodné, kde vidíme mesto, že sa s tým musí zaťažovať, že sa s tým vyjdeme. Pán Budík, na mikrofónik vás poprosím. Myslím si, že je pekne vyhodné, pozrite sa. No, je krásne. Tak dáme si ho na polovicu, ktorú by som pravdepodobne asi väčší nôž, zaberiem si väčší nôž, to idem. Režime ho zhruba tak na polovicu, takto. A nemusím ho zbytočne dávať do nejakého veľkého venca, stačí to takovto maličkého. Takovto maličkého pekne, ktorom máte stačí. Zalejme to vodou, studenou. Studenou prečo? Prečo? No väčšinou tá studená voda, väčšinou dá sa povedať, že je kvalitnejšia ako tá zohriatá. Zohriatá voda sa nepoužíva na účely pitia alebo tak, ale len na umývanie alebo na kúpanie. Takže už je odpracovaná. Takže takto oplachneme si to mesko a to studenú vodu zalejeme. Tak, myslím, že takto stačí. A zapneme si oheň. Nemusíme ani soliť, ani nič. Nemusíme tam nič pridávať, žiadne ingrediencie. Zakrieme to pekne. A myslím si, že asi kapustička vyzerá veľmi dobre. Mesko sa nám bude variť. Mesko sa bude trošičku dlhšie variť, pretože je udené a potrebuje trošičku viacej času. A s knedlami, teda vám vysvetlím, ako je to vlastne s tými knedlami. Knedle sme nevarili, pretože máme veľmi, veľmi dobré potraviny, ktorí výborné knedlíky robia. Keď sa pozriete na to, že takto, keď sa na to pozriete, tak máme s tým skúsenosti, lebo už sme chvorili viacej knedlí. Aj sme robili knedle doma, ktoré sa nám niekedy nepodaria, ktoré na takové otvorenie, pretože nemáme taký hned za prvé na to. A máme teraz takú známu, ktorá vyrába knedle a tá nám doporučila práve ich knedle, ktoré sú vynikajúce. Takže uvidíme, ako to všetko celé dopadne. Tešíme sa. Ďakujeme, pán Putík, tak zatiaľ dovidenia. Dali. Takže sme opäť naspäť, pán Putík, vidíme, že vaša kapustička má naozaj krásnu farbu a prela by som divákom, aby ovoňali, aby cítili tú krásnu vôňu, ktorá z toho vašeho hrnca ide. Môžete nám povedať, ako to vyzerá? No teda som ho vypol. Myslím si, že je v ideálnom stave, je uvarená, udusená tak, ako má byť. Mala by byť asi takto, v takejto konzistencii. Áno, takže asi takto by mala vyzerať. Dali sme tam trošku červenej papriky a trošku som to zasypal hladkou múkou. Áno. Takže asi takto. Takže kapustičku máme vysenú, takto prikryjem, aby nám zostala stále ešte vodica. A keď si pozrieme, ideme mesko, ideme mesko sa nám varí. Už dá sa povedať, že už by malo byť aj uvarené, ale necháme ho ešte pre istotu. Takže vyzerá to asi tak, že za pár chvíľ sa budeme tešiť na varenie. Takže zatiaľ ďakujeme, pán Putík. Takže pán Putík, vidím, že už máme na stole pripravené jedlo. Naozaj to nádherne je naservírované a veľmi pekne to vyzerá. Aha. Čo by ste nám k tomu dodal, pán Putík? No tak môžem vám dodať akurát to, že už naozaj teraz len treba vyskúšať, lebo poviem vám takto, ja keď varím,
Môže aj moja priateľka tiež povedať, že ja je to nechutná. Vlastne ja ho prípad zakúpam už priamo pri stole, teda jem. Áno. Takže myslím si, že čo vám tu povedať. Krajíky sú fantastické. Mekučké, pekne napárené. No tak asi dobrú chuť. Užené mesko. Fantastické. A myslím si, že takto vám ešte spôsobne, keby som vám chcel povedať, že tomu základu, čo sme robili, moment, hneď prídem. Také kapustičke je dobré mať aj takéto pekne vychladené vínko. Myslím si, že určite, že si dáme. Ešte prinesiem poháriky. K takémuto jedlu sa hodí biele víno, pán Putík? Tomuto jedlu sa záleží, aké meso je, viete? Aké meso je. Pokiaľ by bolo nejaká divina alebo niečo také, tak sa hodí červené, takéto ťažšie víno. Ale pokiaľ je takéto udené mesko, tak kľudne môže byť aj toto biele. Áno. Takže myslím si, že toto víno je fantastické. Je to značkové víno. Myslím si, že určite nám bude chutiť. Takže vám prajem všetkým dobrú chuť. Ďakujeme veľmi pekne, pán Putík. Ďakujeme za pozvanie do vášho bytu, že ste bol taký ochotný, že ste to tu s nami pretrpela, že vlastne ste nám ukázal vaše kulinárske umenie, je to naozaj nádherné. A ešte na záver by ste nám potom mohli povedať, aké ingrediencie, aký je postup výroby tohto jedla, ale to až potom. Takže, pán Putík, prajeme vám dobrú chuť. Veľa šťastia a všetko dobre do nového roku. Ďakujeme, pán Putík. Dovidenia.